Naši predkovia sa usídlili v hornatom a neúrodnom kraji. Robili od rána do večera, ťažko pracovali na svojich poličkách a často nemali ani chlieb pre svoju rodinu. Boli to zlé časy. Roboty nebolo a preto muži odchádzali za prácou do Ameriky. Nechali doma ženu aj s deťmi. Odchádzali na dlhú dobu, nevideli deti rásť, boli bez rodiny a sami sa trápili v cudzom svete. Pri ťažkej práci často prichádzali o zdravie. Chceli zarobiť peniaze a doniesť domov, aby bolo doma lepšie. Lenže málo bolo takých, čo z Ameriky zbohatli. Nad čím rozmýšľaš, muž môj? Nad čím? Toto není život. Ale veď sa teda netráp, ako si vyžijeme. Netráp. Sama vieš, ako žijeme. Z ruky do úst a roboty ani nevravím. Pôjdem ja za tatkom do Ameriky. Nie, do Ameriky nepôjdeš za tatkom. Sám si vravel, že je tam zle. Rok a pol nepísal. Nože, sestra, čítaj písmo, čo tatko písal. Veru, načúvaj, čo mne napísal. Píšem ti, ľuba moja žena, že sa tu mám zle. Robiť musíme od rána do večera, ani na jesane nikedy. Prší nám do búdy, bývame len v takém búdisku. A stalo sa tam veľké nešťastie. Zalomelo baňu a ostalo tam 8 chlapcov. Aj ten Vinco Bobár ho tam zavalelo. Ledva sme ho tam vytáhli, ale chvala Bohu žije, má len rebra dolámané. A musíme aj za ňho robiť. Na, však ešte všetko toto si dočítaj, keď mi neveríš. No, zle, nezle, takto sa žiť nedá. Z dola z dediny ide Vinco Kopásek. Idem s ním, bude nám lepšie, uvidíš. Nepôjdeš, veď ani na cestu nemáš. Vinco slúbil, že pošťa, vravel som s ním v krčme. A čo ja tu teraz toľký vidieť mi budem robiť? Každý sa mi len na chrbte odniese. Tá mi treba, to mi treba. Mámko, pojďte sem. Čo sa stalo? Do Ameriky za tatkom chce ísť. Za tatkom do Ameriky. Do Trňa Jederného pôjdeš. Nie za tatkom do Ameriky. A veru, pôjdem. No vidíš, tvrdohlavý ako jeho otec, tomu veru z hlavy nevytlučeme. Tak, ženička moja, treba mi napakovať na cestu. Joj, Bože môj, keď je už tak, čo už? Hanka, i tam odkazať susedkám. Nech čo povedia chlapom, do Ameriky odkážu. A susedia nech sa prídu rozlúčiť. Poďte sa smerko vylúčiť. Krčma majú tí chlapi robiť? Roboty není, doma bieda, deti hladné. A tak sa vyberú do krčmy, aby aspoň na chvíľu zabudli. Krčme sa aj dozvedia, čo je nové v dedine a ve svete. Že v Amerike je dosť roboty. A tak jeden druhému poradí, čo a ako. No, ten môj včera prišiel s krčmi a vravel,
že Juro nehal u Žida rolu. Tu vedľa našej, veď vieš, pod Rovienkami. Všetko prepil, preto sa bere do Ameriky. Janko, keď bude za tú veľkú mláku, pozdrav tam môjho Tomáša. Nech príde domov, alebo nech napíše. Odkážem, tetka, odkážem. Nezapadaj, slunko, nie. Peňazí není, nedá sa rozhadzovať v krčme, ani sa neurodí a žiť sa musí. Veru, musí sa žiť. Aby si to mohol zvládnuť na tej vode a aby ťa to ochránilo od tej morskej choroby. Tuto ti to dávam. Pán Boh zaplať. Pán Boh uslíš. A tuto som ti, susedko môj, donesla svatojanské zeliny a suchého ovoca o svátkoch, aby ťa to tam ochraňovalo. A svatené vody som ti donesla, aby ťa ochraňovala, aby si sa tam mal dobre. Trojkráľovú som ti nedala, lebo by ťa tam za inými vodelo. Veru, dám ti to, odložím do kufrika, dobre? Keď som išiel z Ameriky do kraju, stretol som tam kamaráda pri moru. Prišlo písmo. Písal mi Francek, že už príjde. Juj, veď je tam už 2 roky, či 3? No, veru, už 3. Len nech sa mi vráti zdraví. Veru, chlapi vraveli, že Boboš sa už nevráti. Našol si tam inú ženu a má s ňou aj decko. Ten tam je už 5 rokov. Kto vie, ako sa rozhodne. Chúdera Johana. Ešte, že má len 2 deti. Čažko jej bude bez chlapa. Janko, veď už len s pánom Bohom iť. A o ženu sa neboj, ja sa ti o ňu postaram. Nale, no niho. Veď ja by som sa ani o ňu postaral, veď je ešte mladá. No druhý. Tak syn môj drahý, keď ty sa už rozhodnul teda, že ideš do tej Ameriky za tým otcom, tu ti dám obrázček pani Márie, aby ťa opatrovala na tej ceste. A ušetrila som trošku peňazí, aby si mal tak medzi ruky. Pán Boh zaplať, mamko. Ešte ti dá Bože požehnanie, mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A iď s Božou pomocou. Tak už musím ísť, lebo ma bude Vincov v dedine vyčkávať. S Bohom sa tu majte. Vybandroval ja. Stop!
Moja mama rozprávala, že keď sme boli malí, aj otec ušvol do Ameriky. Našvol si tam robotu a keď si našetrel trochu peňazí, poslal peňaze aj písmo, aby mama vzala deti a prišla za ním. A tak sa mama aj s deťmi vybrala do Ameriky. Boli už v Prahe, ale mama, keď pozrela na deti, scislo jej srdce a dali jej nevládala ísť. Vrátila sa nazad aj s deťmi. Túžba po domove hej nedovolila odejsť. Rodná hruda zeme hej bola milšia, ako lepší život v Amerike. Keď sa ani na Šperko, čo som ti uvila, keď sme sa sobašeli, aby si tam na mňa nezabudnul a na iné nepozieral. Nie, nie. No, synček môj, keď si sa už teda rozhodnul, dám ti ešte sväté požehnanie v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a i s Božou pomocou. Pán Boh zaplať. Tak s Bohom sa tu mávajte. A dávaj si tam pozor. A hneď pošli písmo. Pod horu je zemínečka. Bola Jožko ze ženu a keďže sa im dobre nevodelo, po 5 rokoch sa vracali do domu. A skoro sa stalo veľké nešťastie. V Amerike sa im narodili 2 deti. Chlapec mal 4 roky a keď behal po tej šífe, len v takém košielčacku, žena kojela malú a zrazu sa ten chlapec naklonil a šup. Bol by spadnul do mora, bol by sa utopel, keby sa tá košielka nezachytila o klinec. Chlapca hneď vytáhli, tá biedna košielka zachránila chlapcovi život. A to chlapča v tej bielej košielke, to bol môj otec.